Štátna vedecká knižnica sa v roku 2011 stala prijímateľom nenávratného finančného príspevku Európskych štrukturálnych fondov pre prijímateľov národných projektov v rámci operačného programu Informatizácia spoločnosti. Národný projekt v gesci Ministerstva kultúry Slovenskej republiky sa realizoval v rokoch 2011 až 2015. Jeho cieľom bolo vybudovanie dokumentačno-informačného centra rómskej kultúry ako odborného pracoviska a novej organizačnej zložky štátnej vedeckej knižnice v Prešove. Projekt bol podporený z Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci operačného programu Informatizácia spoločnosti. Prioritná OS 2 – rozvoj pamäťových a fondových inštitúcií a obnova ich národnej infraštruktúry. Opatrenie 2.1 – digitalizácia obsahu pamäťových a fondových inštitúcií, jeho archivovanie, sprístupňovanie a zlepšenie systémov jeho získavania, spracovania a ochrany. Knižnica na základe výzvy sprostredkovateľského orgánu rezortu kultúry predložila žiadosť o nenávratný finančný príspevok v sume viac ako 1,9 milióna eur. Realizácia národného projektu si stanovila tri hlavné aktivity projektu. Rekonštrukciu a interiérové vybavenie centra. Obsahom aktivity bola rekonštrukcia budovy, jej zariadenie nevyhnutným kancelárskym vybavením. Komplexné technické a technologické vybavenie centra. Obsahom tejto aktivity bolo vybavenie pracoviska s odpovedajúcou technikou a technológiami nevyhnutnými pre jeho správne fungovanie a vytvorenie prezentačného portálu na sprístupnenie vytvoreného digitálneho obsahu. Pilotná prevádzka centra. Obsahom poslednej aktivity bolo personálne obsadenie centra a rozbehnutie jeho činnosti, vrátanie spolupráce s externými spolupracovníkmi, pričom obsahovou náplňou činnosti pracoviska bola tvorba nového digitálneho obsahu formou zaznamenávania živých prejavov rómskej kultúry. Vecné ukončenie projektu sa uskutočnilo 31. októbra v roku 2014 a finančné vysporiadanie 18. mája 2015. Od termínu finančného vysporiadania sa národný projekt nachádza v období trvalej udržateľnosti. Rómsku kultúru mapujeme a dokumentujeme v troch základných oblastiach. Sú to oblasti orálnej histórie, hudobného dedictva a rómskych remesiel. V roce 1968 sme sa odstěhovali do Ostravy Poruby, ale ešte než vlastne dojdeme k tomu stěhování, tak by vám ešte ráda povedala vlastne o tom svým dětství tady, který jsem prožila na tom Slovensku. Moc toho si nepamatuji, protože mě bylo 6 let, ale co si dobře pamatuji, tak v těch Ostrovianech byla vprostřed studna a to byla původně osada. Dneska nevím, jestli to je osada. Vlastne teraz budem vymýšľať niečo také, aby sa tam mohli zapojiť aj školy, škôlky, ale aj dospelí, ktorí dostanú nakoniec od mňa obraz alebo sošku, na ktorej sa dohodneme alebo urobím nejaké ocenenie. Úlohou Dokumentačno-informačného centra rómskej kultúry je sústrediť komplexné informácie o rómskej kultúre, histórii, jazyku, tradíciách a iných oblastiach života rómskej komunity na jednom mieste. Vytvorili sme jednotný prístup a metódu získavania potrebných informácií o rómskej problematike a zároveň sme pracovali a stále pracujeme na predstavení a formovaní nového pohľadu na kultúru Rómov ako súčasti európskeho kultúrneho dedičstva. Výstupmi nášho centra sú konkrétne prezentovateľné formáty vytvoreného digitálneho obsahu, ktoré sú dostupné prostredníctvom prezentačného portálu. Nový digitálny obsah predstavuje rozsiahle informačné portfólio zamerané na šírenie informácií o rómskej kultúre. Od roku 2017 sa venujeme aj tvorbe špeciálnych digitálnych kultúrnych objektov, virtuálnym prehliadkam a galériám.
Obsahom prvej prehliadky sú výtvarné práce rómskych žiakov z obce Jarovnice, ktoré sa nachádzajú na chodbách školy. Ide o výtvarné práce, s ktorými sa žiaci pod vedením výtvarníka Jána Sajka zúčastňovali na medzinárodných výtvarných súťažiach. Každý rok získali niekoľko významných ocenení. Prvé ocenenia výtvarných prác škola získala už v roku 1988 na Medzinárodnej detskej výtvarnej súťaži Dúha, Galéria detského umenia v Maďarsku. Strieborný diplom získali traja žiaci, Marek Pešta, Milan Giňa a Peter Bilý. Bronzový diplom získali Silvia Kalejová, Marek Bolvan a Dušan Kaleja. Pamätné diplomy si odniesli Ľudmila Peštová, Ladislav Bilý, Monika Kalejová, Jozef Pešta a Peter Popuša. V roku 2021 sme predstavili virtuálnu prehliadku o holokauste Rómov na Slovensku s názvom Mabisteren. Nezabudnite, v ktorej môžete zo svojho mobilu, tabletu či počítača navštíviť pamätné miesta. Perzekúcie Rómov sa diali aj na území slovenského vojnového štátu. Rómovia mali zákaz cestovať hromadnou dopravou, zúčastňovať sa hromadných podujatí. Do obcí mohli vstupovať len vo vyhradenom čase. Virtuálna prehliadka je dostupná v troch jazykových mutáciách, a to po slovensky, po rómsky a po anglicky. Jej obsah je tak dostupný širokej verejnosti aj mimo hraníc Slovenska. Obsahuje texty o jednotlivých pamätných miestach, ale aj interaktívne prvky, možnosť položenia kvetov či symbolické zapálenie sviečky, samozrejmosťou je aj audio sprievodca. Ďalšou virtuálnou prehliadkou je kovácka dielňa Igora Radiča z Klenovca. Igor Radič sa narodil v roku 1960 v Klenovci. Tu žije a pôsobí doteraz. Pochádza z hudobníckej rodiny. Starý otec chcel z neho huslistu, no hudba ho nepriťahovala. Kováčské remeslo ho uchvátilo od detstva zhruba od 12 rokov. Cieľom prehliadky bolo vo virtuálnej podobe zdokumentovať prácu a dielňu významného rómskeho kováča. Virtuálna prehliadka je v slovenskom, rómskom a anglickom jazyku. Obsahuje popis jednotlivých nástrojov a výrobkov, videa o rómskom kováčstve a mapu. Súčasťou virtuálnej prehliadky je interaktívna hra a vzdelávací kvíz o rómskom kováčstve na Slovensku. Do virtuálnej galérie sme preniesli aj obrazy výtvarníka Jozefa Feča, na ktorých zobrazuje svetové osobnosti, ktoré majú rómsky pôvod. Výstava má názov Neznáme farby osobností. Celkom 23 obrazov nám putuje po výstavách v kultúrnych a osvetových zariadeniach na Slovensku. Aby sme však zasiahli aj širokú verejnosť, obrazy sme sprístupnili aj vo virtuálnej galérii. Obsah je dostupný v slovenskom, rómskom a anglickom jazyku. Za 10 rokov našej existencie sme vytvorili, zhromaždili a prezentovali verejnosti spolu už takmer 1000 digitálnych kultúrnych objektov. Všetky sú voľne dostupné aj na stránke www.slovakiana.sk. Ďakujeme za pozornosť.